Přátelé, prosím vás, pěkně, my byste se chtěli zeptat. Československá televize slíbila, že od 16 hodin bude živě odsud vysílat. Před chvílí jsem kdosi donesl samozřejmě neověřenou zprávu, ověřenou, že prý televize nevysílá, my nevíme odsud. Můžete nám dát nějak vědět, zda nás v televizi vidíte? Já bych se teď zeptal vás, vy jste tedy dělník z dopravních podniků. Co vy říkáte na tu otázku, kterou jsem tady položil? Myslíte si, že toto shromáždění je prosocialistické nebo protisocialistické? No, není protisocialistický. Všichni jako tyto akce nejsou proti socialismu a chtěl bych říct, aby hlavně dělníci podpořili studenty, potom kulturní pracovníky, herci, aby víc věřili, protože je hodně dělníků, kteří vyčkávají a čekají, co se bude dít, a proto žádám, aby dělníci jako nečekali a pomohli jako víc vstříc. Drahí spoluobčania, študenti, pokroková mládež, to, čo som si tu napísal, to je úprimné a odo mňa. Nechcem rečniť a bal by som sa aj teraz spievať, pretože mám rozochvené srdce. Pred takýmto davom som ešte nikdy nespieval. Chcel by som v krátkosti vám povedať to, čo cítim. S radosťou som sem prišiel k vám spriameným a hrdým ľuďom, čestným, ktorí si každou minútou vybojovávajú svoju oprávnenú a dlho očakávanú slobodu. Občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná, ktorou sme však... Prosíme lekára. Lekára prosím, pred Kamzík. Vytvorte koridor, už ide lekár. Už netreba? Už je tam, ďakujeme. Prepáčte, to sa nám stáva. K občianskej slobode sa dnes nádherne druží sloboda ducha, ktorá nám bola tak dlho odopieraná, ktorú sme však vytrvalo hľadali a dnes sme ju konečne našli. Často sa ma vo svete spýtujú, odkiaľ pochádzam, kde je moja vlasť. Úprimne túžim potom, aby už čoskoro svet vedel, že ja, Peter Dvorský, pochádzam z toho najkrajšieho, najslobodnejšieho a najzdravšieho kúta na zemi, z Československa.
Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia, kvetom posiate, na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. Nech žije pokroková mládež, nech žije sloboda, mier a šťastie v našich rodinách.